Mária Štievková, Dúha. Dúha má dom oblúčik, zatvorený na kľúčik. V ňom sa skrýva parádnica, farbami si krášli líce. Pavol Štefánik, Kozliatka a vlk. V domčeku malom pod stromami bývala koza s kozliatkami. Raz im mať koza takto mlieka. Prinesiem sienko, trochu mlieka. Neotvárajte zatiaľ tomu, čo by vás poodnášal z domu. Počul to vlk a celkom skrátka veľkú chuť dostal na kozliatka. Pri dverách volal, nežnosť samá: Otvorte mi, som vaša mama. Kozliatka riekli spoza stienky: Mamka má hlások veľmi tenký. Ku kováčovi šiel hlások ukovať, tenký ako vlások. Pri dverách potom zanarieka: Nesiem vám sienko, trochu mlieka. Kozliatka dvere otvorili a vlk ich zhltol v malej chvíli. Jedno sa iba zachránilo a všetko máme oznámilo. Za vlkom koza nelenivá bežala húbkom ako divá. Rohami hneď ho rozpárala a kozliatka si domov vzala. Báseň na sikávky prvého radu. Sused, sadni si, pozri sa sem do misy. Sedia si tu slíže, slnko si ich líže. Báseň na sikávky druhého radu. V šašine si sedia žabky, šijú šaty tesné. Šuškajú si medzi labky, či ich šijú presne. Čítanie slov zameraných na spoluhlásku R. Krp, hrb, kalendár, horár, hruda, brada, bratranec, rýchlik, prikryvka, hrdosť, krok, prorok, elektráreň, prerobiť, príroda, pranier, chrábrý.